Dievčatá sa podieľali na skrášľovaní areálu školy. Vytvárali sme v atriu školy klimatickú záhradu. Tam nadobudli svoje pracovné také návyky a schopnosti vytvárať exteriér. Neskôr, keď tento projekt ukončili, tak rozšírili svoju pôsobnosť do okolia školy. Zistili sme, že lavičky v parku nemocnice by si zaslúžili obnovu. Tak sme začali s ich kreatívnou premenou. Najprv sme si hľadali inšpirácie netradičných lavičiek na internete. Nakoniec sme sa rozhodli pre prírodné motívy, rôzne rastliny a zvieratá. Každá lavička má aj peknú motivačnú myšlienku. Pri lavičkách sme vytvorili spolu so záhradníkmi nemocnice aj bylinkový záhon. Pri projekte sa nám zlepšili výtvarné zručnosti. Poznáme farebný kruh, dokážeme farby správne namiešať, zlepšili sme sa v štilizácii a kompozícii. Rovnako sme sa dozvedeli nové poznatky o prírode a biodiverzite. Naučili sme sa spolupracovať a robiť kompromisy. Takýto nádherný projekt, ktorý tu teraz vidíte, ako sú krásne ozdobené tie lavičky a vysiedená bylinková záhrada, prináša veľké benefity aj pre nemocnicu, ale aj pre pacientov, zamestnancov a hlavne aj návštevníkov, lebo tento park je vlastne prístupnený komplet verejnosti. Spolupráca od začiatku bola veľmi aktívna. Dennodenne sme skoro boli v kontakte, lebo sme riešili, ako to urobiť, ako vlastne aj ten čas naplánovať. Lebo naši záhradníci okrem tohto projektu vlastne sa starajú o celý tento náš areál. Takže nakoniec nám to dopadlo tak, že záhradníci, ktorí mali iné práce, keď sme prišli k tomuto projektu, boli všetci 7 tu, lebo každý sa chcel zúčastniť presne tohto projektu. Dievčatá boli úžasné. Niektoré držali prvýkrát hrable v rukách, to môžem povedať. Takže naozaj tí záhradníci ich naučili aj pracovať s náradím.